Dobre, ideme. A pomalšie, hoši, pomalšie. Kde je tá rýchlosť? Počkaj, ja to chcem natočiť, vieš? Počkaj, počkaj. Ideš? Ideš? Tak poď ty. Tak poď ty. A toto už nevytočím teraz. To už nevytočím, to by bolo riskantné. Čo? Ideš? Čo? Sa cítiš na to, či nie? Na toto? V pohode. Ja. Toto je v pohode. Len tam sa musím otočiť, tam, jak je Maťo. Tak opatrne, kontroluj to. Veď to otočenie, to neviem ako. Tak vždyť kontroluj to, a tu nechod za každú cenu, hej? Hej. Dobre, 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 poďme, poďme, poďme. Poďme, poďme, lebo idem jak gula. Daj koncu, dôjme. Hej, hej. Zostal do kosa dreviny. Dobre. Dobre. To už je veľa. Čo ti hrabe? Čo to ne? Toto si dal na switchback? Toto? Toto ne. Toto
Áno. Míka sa už, tak? Natýskavá. Bombastické. Ulala. Masakros. Ty kokos, to bolo. Ty. Ruka dondena. Odchádzame asi pálko. Paťo, ty kokos, ja pamätám, taký si bol malý, tak si sa zväčšil. Čau, drž sa. Bracho, raz ťa uvidím, raz sem prídem niekedy. Príď, dojdi. Ty kým odbražko. Toto je masaker, ale dobre. Ahoj, aj ty, čau. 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 Čau ťa, ďakujeme za všetko.